Vhľad prvý. Pocity v kontexte zákona príťažlivosti. Prvý vhľad pojednáva o pocitoch, ktorých pochopenie je základom pre vedomú orientáciu v smerovaní vlastného života. Čo sú pocity? Odkiaľ sa berú? Prečo sa menia v čase? Aký je rozdiel medzi primárnymi a sekundárnymi pocitmi? Najprv si pocity jasne zadefinujme. Výklad zákona príťažlivosti pracuje s pojmom pocit. V tomto kontexte sa jedná o sekundárne pocity, ktoré sú vždy spojené s vnímanou myšlienkou. Sekundárni preto, lebo vznikajú na základe vnímanej myšlienky. Myšlienka a pocit z jej vyplývajúci sú kompaktnou dvojicou. Pri nasledujúcom vhľade o pocitoch budeme mať na mysli presne tento typ pocitu, čiže sekundárny, a budeme ho nazývať jednoducho pocit. Pocit, ktorý je vždy aktuálny a je zažívaný s momentálnou myšlienkou. Opakom je primárny pocit, ktorý je náhlym, zdánlivo bezpodmienečným vyjadrením nášho emočného tela. Prichádza odnikiaľ, logicky neprepojený s aktuálnymi myšlienkami, ako napríklad v zdánlivo bezproblémovej situácii, v čase, keď je nám veľmi dobre, sa objaví pozorovateľný hnev. Prípadne úzkosť alebo strach, ktorý nemá zjavné napojenie na dianie v exteriéri ani v mysli. Tento typ pre naše účely nazvíme primárnym pocitom a nie je hlavným predmetom ďalšieho textu. V prvom rade si musíme uvedomiť, že pocit je tá vec, ktorú chceme zažívať, keď si želáme blahobyt, láskou naplnený vzťah, vysnívanú prácu a podobne. V skutočnosti to nie sú tie veci samotné, ale pocit z nich vyplývajúci. Skúste sa sami seba pýtať, prečo chcete vec, ktorú chcete. Pýtajte sa až do momentu, keď neviete ďalej odpovedať. Napríklad, chcem veľa peňazí. Prečo? Aby som si mohol kupovať veci. Prečo? Aby som sa obklopil krásnom a uľahčoval si bežný deň. Prečo? Aby som sa mohol venovať len veciam, ktoré ma bavia. Prečo? Lebo chcem zistiť, čo mám vo svojom vnútri, čo by som mohol venovať svetu. Prečo? Aby som využíval svoj potenciál. A tak ďalej, až kým neprídete do cieľa. Zistíte tak, že v skutočnosti chcete nejaký pocit. Peniazmi tento pocit podmienujete a tým ho robíte nedostupným. V skutočnosti sme celoživotní zberatelia pocitov. Bohužiaľ sme uviazli v situácii, v ktorej si myslíme, že na dosiahnutie vytúženého pocitu je potrebné urobiť externé, spravidla ťažko dosiahnuteľné a nedostupné činy. To nás handicapuje v procese rozhodovania, vykonávania činností, ale aj v procese užívania si dosiahnutého. Pre naše účely sa skúsme zhodnúť na tom, že pocit je cieľ a veci, nový dom, peniaze, vzťahy, práca, sú aktuálne jediný poznaný prostriedok, ako cieľ dosiahnuť. Prostriedky tak nie sú cieľom a to je veľmi dôležité, pretože k cieľu je možné dopracovať sa rôznymi prostriedkami. Odkiaľ sa berie pocit a aké má kvality? Pocit by sa dal navnímať ako všeúprimný signál, ktorý je prísne individuálny, vychádza zvnútra a spája náš spirituálny priestor s naším fyzickým telom. Je kontinuálny, nikdy nekončiaci, nedá sa vypnúť. Niekedy je pociťovaný ako neutrálny alebo ambivalentný, ale aj to samo o sebe je pocit. Skúste sa zamyslieť alebo pozorovať, kedy ste vyslovene bez pocitov a či je takýto stav vôbec možný. Predstavte si, že by ste boli na 10 sekúnd len mysľou bez pocitov. Je to možné? Každý pocit, každý jeden cítiteľný pocit má svoju topografiu, trajektóriu, textúru a intenzitu. Táto štvorkombinácia vytvára z pocitu niečo veľmi komplexné. Napríklad, pocit rodičovskej lásky by mohol byť teplý, starobilý, hladký, intenzívny pocit za hrudnou kosťou. V prípade bezprostredného ohrozenia by to mohol byť chladný, ostrý, intenzívny a pocit v hĺbke panvy. Skúste sa sami seba opýtať, aký typ, textúru, topografiu a intenzitu pocitu zažívate práve teraz.
Je v hlave? V rukách? Stehnách? Hrdle? Skúsme sa zhodnúť na nasledujúcom. Ak cítime nejaký pocit, tak ho máme cítiť a nejakým spôsobom nás neohrozuje a má čisto informatívny charakter. Je základným citom, rovnako ako čuch alebo sluch. Zažívať ho môžeme len teraz. Porovnajme si to. Sluch má škálu od najmenšieho počuteľného až po najviac počuteľné, ale to neznamená, že zvuk ako súcno sa nevyskytuje vo forme mimo tejto škály počutia. Všetko v spektre počuteľnosti je pre nás neškodné. Čuch má škálu od najsmradľavejšieho po najvoňavejšie. To neznamená, že pachy sa nachádzajú len v tejto škále. Obe, aj čuch, aj sluch, nás informujú o externých podmienkach a ich dopade na našu integritu. Rád používam tento príklad. Ak ste na lúke a stojíte hneď vedľa exkrementov, tak budete cítiť zápach. Mohli by ste v prvom rade poďakovať za fakt, že váš čuch funguje a informuje vás o prítomnosti niečoho, čo rozhodne nechcete roznášať celý deň na topánke. Pochopíte informáciu, ktorú vám odovzdáva a máte slobodu do nej vkročiť alebo od neho poodstúpiť. Nehneváte sa na čuch, že cítite zápach. Informujete sa a rozhodnete sa o ďalšom kroku. S pocitmi ale takí veľkorysí nie sme. Ako náhle uvažujeme spôsobom, ktorý so sebou prináša nepríjemné pocity, snažíme sa robiť všetko možné aj nemožné, aby sme daný pocit zmenili. Je to presne také isté ako stáť nad exkrementmi a hnevať sa na čuch, že nám označuje potenciálne nežiaducí zážitok, namiesto toho, aby sme od smradlavého poodstúpili, by sme sa snažili rozpýtvať chovanie čuchu, jeho centrum a snažili sa vypniť ho, lebo je to nepríjemné. Nepríjemný pocit sa snažíme vypnúť tým, že sa opíjame, snažíme sa ho premaľovať na ružovo pozitívnym myslením, užívame lieky na jeho potlačenie a iné stratégie. Skúsme sa zhodnúť na nasledovnom. Pocit má rovnaký informatívny charakter ako čuch a sluch. Má taktiež svoju škálu od najeuforickejších po najskľúčujúcejšie. Ale stále je to to, čo bolo zamyslené cítiť. Náš hardware je na to pripravený a funguje správne. Nepríjemný pocit neznamená koniec sveta ani neriešiteľnú situáciu. Je informáciou. Ak informuje, tak o čom informuje? Tu musíme najskôr zameditovať o pôvode pocitu a jeho vedení do fyzična. Hoci fyzický pocit cítime, na nahliadnutí na anatómiu fyzického tela nedokážeme nájsť priameho pôvodcu ani receptor, ktorý by za vznik a generovanie anatomicky zodpovedný. Uvažuje sa nad blúdivým nervom ako potenciálnym nositeľom, káblom emócie, ale z pohľadu topografie a komplexnosti pocitov sa to javí ako mimoriadne nedostatočné. Kto pocit tvorí? Na toto je jednoznačná odpoveď. Nie my. Ak by to tak bolo, kto z nás by chcel zažívať negatívne pocity? Jednoducho by sme si naordinovali len tie príjemné, obzvlášť ak by sme cítili tie z opačnej strany spektra. Jednoducho by sme si ich vytvorili. Ale to urobiť nevieme. A tak sme učením prijali, že príjemné pocity sa nachádzajú po dosiahnutí ťažko dosiahnuteľných vecí. Spravidla ďaleko od nás. Ak negenerujeme pocity my, tak kto? Dobrá správa je, že nech je to ktokoľvek alebo čokoľvek, nevyžaduje to od nás, aby sme ho pomenovali. Pracuje non-stop, bez nároku na pomenovanie a odplatu. Ak pracuje, ako viem, že pracuje pre mňa? Ako viem, že nie je pokazený? Zamyslite sa nad faktom, že rovnaká myšlienka bude mať u dvoch rozličných ľudí rozličnú emočnú odpoveď. Vyskúšajte si toto. Sledujte svoju emočnú odpoveď na vetu "V Afrike sa míňajú zdroje polovodičov". Nič? Niečo? Inú emočnú odpoveď na túto myšlienku má výrobca smartfónov a inú vy. Prečo? Skúsme teraz ďalší príklad. Predstavte si, že vaša vesmírna loď pristane na zvláštnej planéte. Bytosť, ktorá vás víta po opustení lode, sa vás opýta: akú mieru nespokojnosti od 1 do 10 cítiš z faktu, že nemáš malú zelenú uránovú guličku? Sledujte na sebe svoje pocity a zadefinujte si číslicu.
Prejde pár dní a misia na tejto planéte končí. Štartujete loď v túžbe ísť za blízkymi, ale tá vôbec nereaguje. V tom sa objaví stará známa bytosť a oznámi vám, že jediná možnosť, ako naštartovať loď, je vložiť do nej malú zelenú uránovú guličku. Opýta sa znova. Akú mieru nespokojnosti od 1 do 10 cítiš z faktu, že nemáš malú zelenú uránovú guličku? V tomto momente asi budú výsledky iné. Čo teda definuje rozdielne emočné zafarbenie tých istých myšlienok? Skúste odpovedať sami za seba. V skutočnosti je to vaše rozhodnutie. Rozhodnutie. Rozhodnutím dávate pocitom nutnosť k aktivácii. Od momentu vášho rozhodnutia sa pocity aktivujú tak, aby vás informovali o tom, či vaše aktuálne myšlienky sú v súlade alebo mimo súladu s vaším rozhodnutím a majú čisto informatívnu funkciu. Ak sa rozhodnete opustiť planétu s použitím malej zelenej uránovej guličky, tak v tej sekunde sú vaše myšlienky o jej nedostatku označené špecifickým pocitom, ktorý vás informuje o fakte, že tieto myšlienky nám guličku neprinesú. Znamená to, že myšlienka je toxická a vyžaduje zmenu? Nie, je presne taká istá ako predtým. Myšlienka je dokonalá a zmeniť ju nemožno. Avšak táto myšlienka už vám neprinesie želaný výsledok vášho rozhodnutia. Znamená to, že pocit je zlý a treba ho vypnúť? Nie, pretože na dosluhujúcu myšlienku vás neupozorní nik iný. A tento nepomenovaný zdroj pozná všetky vaše rozhodnutia a berie ich do úvahy. Odpovedá veľmi komplexným pocitom, ktorého prítomnosť je vysoko informatívna. Z toho vyplýva nasledovné. Vaším rozhodnutím určujete cieľ, nepoznáte ale cestu. Na správnej ceste vás udržuje váš pocit. V prípade, že je negatívny, neznamená to, že máte zničiť cestu, ale že sa máte zastaviť a rozhliadnuť sa po novej ceste, ktorá už je pre vás vybraná a zohľadňuje nový bod prejazdu, ktorý ste do nej vložili svojím rozhodnutím. Bojovať proti pocitu je rovnaké, ako vypínať svoj čuch nad exkrementom. Bojovať proti myšlienke je ako sa holými rukami snažiť zmiznúť exkrement, nad ktorým stojíte a smrdí vám. Budete ho mať plné ruky a nos a nepohnete sa ani o milimeter mimo neho. Ak budete stáť nad exkrementom, nepomôže vám ani predstavovať si, že exkrement je čerstvo vypratá, voňavá postelná bielizeň. Ako funkčná sa ukazuje nasledovná stratégia. Ak som sa ocitol na lúke nad exkrementom, uznám existenciu a vlastnosti exkrementu, nemám snahu ho meniť, je dokonalé také, aké je. Poďakujem sa za smrad, ktorý cítim, môjmu čuchu, ktorý funguje na 100%, aby označoval nechcené vplyvy zvonku. Nič na exkremente ani na čuchu nemením, uznávam ich bytie. Zdvihnem hlavu a rozhliadnem sa, či sa nenachádza okolo mňa miesto, kde sa exkrementy nenachádzajú v bezpečnej vzdialenosti od toho, poznaného vedľa mňa. S pocitmi je to rovnaké. Myšlienková úvaha o nedostatku toho, čo som sa rozhodol mať, je sprevádzaná negatívnym pocitom. Rešpektujem myšlienku, nebojujem proti nej, uznávam jej dokonalosť a právo na existenciu. Neodtláčam od seba negatívny pocit, ktorý cítim, ale s vďakou prijímam jeho prítomnosť, lebo to znamená, že funguje na 100% a pozná všetky moje rozhodnutia, lebo tie mu dali existenciu. Ak táto myšlienka nie je tá moja, z logiky musí existovať iná, ktorá je v súlade s mojím rozhodnutím, a to stojí za rozhliadnutie sa. V ďalšom vhľade budeme pojednávať o strachu a o želaniach v kontexte zákona príťažlivosti. Ďakujem za pozornosť. S pozdravom, Martin.